před svatbou. Jsme vy všetci v bělom oblečení. Tak já mám na sebe moje šaty a Betsy Johnson kabelku s botami. Ale nestihla jsem se nějako domalovat z té lodě. Jsme to tak stihli. Ale stihli, jsme asi poslední, tam už všichni jsou. Pozri, tam se už fotěj. No. Jsme zpomalení. Dvě minuty za pozadu. No. Hello. Here's these things. It's like in France. It's things like this. Tanečnica, smutnica, otoč, udělej mi kolečko mé. To sebe spod lásku má. Ne? Jsi jak bílá málka. Kolečko, chtěl teď vyjete šaty. Udělej mi okružku. Kolečko jedno. Tiri, tiri, ti, ti, come on. Tiri. Tiri, di, di, tiri. Pa, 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 pa. Tak v Praze tady. Praha 6. Huh? Malujem sa tu a Deža mi doniesol raňajky, pozrite sa. Idem svadby. Stihla som akurát troška si make-up dať, ale idem ku Raquel do jej hotela, čo je vlastne tu hneď. A ideme sa spolu nachystať. Chce ešte nejaké fotky urobiť, ale som celý deň emocionálna, tak to není dobré. Pofotili sme vonku, riadne sme sa síce spotili, je teplo, ale idem sa troška prepudrovať a snažím sa praktizovať si ten môj príhovor, čo budem mať, pretože to ma dosť robilo nervóznu, ako viete. Ale vidím, že aj ona je veľmi nervózna, lebo ona musí hovoriť, ja neviem, jak sa to povie po slovensky, tí vows, čo sa pravia manželovi. Ona stratila to, kde to mala napísané, takže aj ona je dosť nervózna, tak už len to, že viem, že aj ona je nervózna, mi troška pomáha nebyť nervózna, by som asi povedala. Takže idem to chytro praktizovať, nech to zvládnem. Raquel nám dala takisto izbu, asi dneska večer po, keď skončí svadba, pôjdeme sem s Dežom, takže budeme mať troška zmenu na jednu noc, pretože majú extra izbu, len na jednu noc, takže tu ostaneme. A majú tu bazén, takže pôjdeme aspoň do bazéna ráno. Dobre, utekám, za chvíľu som nazad. Into a million pieces! Is the bride and groom stuck? Hey, there he is. Que sea un encontrado. Preplakala som celú tú ceremóniu, make-up. No, pôjdem potom do izby si to opraviť. Thank you. Někdo mi to zase vypil.
special. Pardon. Moja sezóna jsem jedl orange. Taky je dobrý, čo? Výborný. Máme tu krásný západ slnka. Nevím, či to vidíš. Ano. Tibet. Je tu okolo 60 lidí a moc krásná ta ceremonia byla. Fakt jako na krajší jsem nebyla. Také úprimné, také roztomilé, krásné. A rabaj, nevím, jak se poví po naší rabaj. Pově se rabaj? Rabaj asi, ano. No. Ano, mala krásnou tu ceremonii celou. Fakt to bylo nádherné. Raquel and David for putting this amazing event together. We're very grateful to be here. So I met Raquel when she was just 18. Oh Lord. Yeah. Feeling tired. Sticking around while you were gone. You don't deny it. You took me for granted for too long. Pravdu povediac, dneska som KO úplne. Neviem, koľko natočím, lebo svadba bola úplne, ale úplne úžasná. Najkrajšia svadba, na akej sme kedy s Dežom boli. A úplne ako z nejakého filmu, to bolo proste úplne nádherné. Šlapeme dole teraz. Tam z toho hotela je to riadna šlapanica, ale dobrá cesta, lebo majú schody urobené a chceme ísť tu na dole, tam, kde vidíte tie dážniky, slnečníky, no. Lebo tam je nejaká pláž. A to je ta Dežo, čo si povedal, doľava či doprava? To je tá musí doleva, byť ľava, tam je doprava lebo... ešte tá druhá, áno. No. A tunák je vlastne tá skala, kde sme sa poboskali včera na tej lodi. Takže to je hneď pri nej. A je to krásna taká malá túra dole. A uvidíme, dúfame, že nás tam pustia. Dúfame, že to nie je nejak rezervované. Lebo sa vôbec neteším na tú šlapanicu hore. Wow, pozrite sa, tu sa oplatí fakt ísť. A tu sme si teraz všimli, že je tá druhá sekcia naľavo, čo sme si predtým mysleli, že je naopak. A tu je tiež nejaká reštika s nejakými slnečníkmi. Počkajte, ja vám to ukážem, keď idem dole. Asi jo, keď tam sa ti viac páči. La Fontellina.
No a toto je to druhé miesto, naľavo. V tom prvom sme nemohli ostať, lebo reštika nemala žiadne voľné sedačky, alebo teda stoly tam pri výhľade, takže by sme boli tak vo vnútri, čo si myslím, že sa neoplatí. A tam tie lehátka dole si musíte vopred rezervovať. Vstupné je 40 eur na osobu, neviem na ako dlho, ale musíte mať rezerváciu, takže tam sme tiež nemohli ísť. A tam nepodávajú jedlo. My sme chceli, že by tam sme sa aj najedli, aj vyvalili, ale tie dve sú oddelené zvlášť. No a tu je ten doľava. Čo náhodou vyzerá tiež celkom dobre. Uvidíme, aké sú tu podmienky. Tak toto sa volá Da Luigi. Sú tu lepšie podmienky, lebo netreba... Dežo, si povedala, že treba rezerváciu? Ne. Nie, však? Tady hej, ne. Dobre som počula. Netreba rezerváciu. Sú tu lehátka, ktoré si môžete zobrať, pokiaľ je voľné. Reštika je... Má lepší výhľad podľa mňa ešte aj. A tým asi, že je aj pondelok, tak máme šťastie, lebo cez víkend si myslím, že to je dosť plné. Ale ideme sa najesť, potom pôjdeme dole, lahneme na lehátku a Dežo si pôjde zaplávať. Takže super, vyšlo nám to. Nebola to na máru, lebo je to fakt ako dobrá túra sem dole. Ale horšie to bude hore. Lebo išli sme to pár schodov z tej jednej reštiky do tejto a už sme ako teda aspoň kávo. Takže uvidíme. A poďme si dať, dúfam, takú cestovinu. Veľmi zlý marketing, veľmi zlý. Miesto síce, že sa rece. Miesto bolo pekné a tu nám mali napísané teraz, že nám budú chýbať. Pravda je, vôbec nám nebudú chýbať, pretože je to úplne predražené. Hrozné služby, servis tam stál za prd. A dokonca tam bol aj stôl vedľa nás. Čo to boli, Dežo, Američania, či čo to boli? Ne, to byli Italové, Taliani? Taliansky. Taliani. No normálne všetko vrátili, všetko to jedlo späť. Chceli úplne odznova, vraveli im tam, že... Môžu byť restaurácii na vode a nemajú fresh seafood. No, že ako môžu byť reštika na vode, neviem, či ste to počuli. Že nemajú čerstvú akože rybu a to morské, tie morské veci, čo sa jedia. Chlapík mu dokonca povedal, že on mu zaplatí tomu čašníkovi, ak on to zje. Pretože veril, že je to také hnusné to jedlo a také staré, že vedel, že ani ten čašník by to sám nezjedol. A preto boli naštvaní, no. A je to pravda. Moja cestovina bola OK, lebo tam není však žiadne ryby alebo meso. Ale... Dežo si dal minule napríklad skúsil kalamári tu na vtorej si reštike. A normálne ani ten vták, on to hádal tomu vtákovi, ani ten vták to nechcel dokonca, lebo úplne ako guma. A to vlastne vravel aj tento chlapík tu na teraz, že to je úplne celé gumené, že to je nie čerstvé. A ono to fakt vyzeralo, že je to úplne hrozné jedlo. Ako ja chápem, že je to ostrov, že asi tu na tie suroviny tak nevozia často, alebo ja neviem, aký je v tom princípu, ako často to... Tu dovážajú veci a čo tu pestujú a čo nie. Ale seafood má seafood, ne? Ale proste to, hej, to... Jak sa povie seafood po slovensky? Seafood si myslím, že si ne, nepovede si seafood. No morské veci, hej. Ja, bože, asi neviem spomenúť normálne, ako sa povie. Ryby a také. Ryby raci. Lebo tu ste na tej vode, tu je rybarčina, že? Takže malo by to byť všetko čerstvé, ale nie je. A účtujú za to nenormálne prachy. Ja som si dala ešte šalát, normálne taký len paradajka, ogúrka a také. Uhorka nakoniec bola tá zaváraná uhorka, vôbec nie čerstvá uhorka. A šalát bol 28 eur, len šalát. Takže my sme platili za dve cestoviny, jeden šalát, jedno tiramisu a sangriu sme si dali. To bolo 150 eur. Úplne na hlavu. Je to šlapačka. Idem prestať hovoriť, nech to rýchlo zmákneme a nech sme hore, lebo sa mi tu nedá dýchať normálne. Poď. Wow. A sme tu. Posledná zatáčka.
Tu hore nejedeš, jo? To bude mírnější. Pojde se na to. Stalo to za to, co myslíš? Stalo to za to. Jedenkrát jo, že? Už druhýkrát nemusíme. Byť tak čajkou. Jdeme domů. Ještě jedna zastávka. Tu na v tomto obchodíku krásnom. Na parfémy, které tu robí. Kupujeme dva parfémy, protože tu jsme v tom známom městě Kartuša. Albo Kartusia. How do you say it? Kartusia. Tak. Mají mydielka krásné. Krásné parfémy a oni to tam vzadu robí. Pozrite se. Tam mají rovno labák. Já si ráda vždycky kupujem takto parfémy, čo jsou unikátné právě z toho města. Takisto jsem si kupila v Saint Paul de Vence vo Francúzsku, čo tam robí taký parfém. Len tam. A já vždycky si takto parfémy nakupujem. No lásky, toto je najlepší obchod. Ak pojedete sem do Capri, počkajte, tam je ten názov, tak to sa volá. Tu nám nakúpite za výborné ceny. Náušnice 5 eur, kaftany 18, 30 a také veci. Ináč všetko po väčšine je to strašne drahé, že? Takže ak by ste šli, hľadajte ten butik. Ja som kúpila mojej mamke kaftán. Dúfam, že ho oblečie, pretože ona v živote nemala kaftán na sebe a ani potom netúži, ale bude mať tie narodeniny a budeme mať takú záhradnú párty, takže možno to oblečie uvidím. A kúpili sme ešte aj Dežovej mamke, aj sestre, také kaftany s náušnicami. Takže úplne sa oplatí tam fakt v tom butiku. Šlapeme. Žiadna rada, super, super, funikuláre, výborne. Ešte dúfam, že na lodi nebude žiadna rada. Lístky už máme, lebo sme ich naposledy kúpili. Takže ak prídete do Capri, určite odporúčame zobrať ten vláčik hore. Trvá to zhruba 2 minúty do centra. Lepší než taxikom, lepší než peši, samozrejme. No a ideme teraz do Naples, do Napoli. Odtiaľ taxikom, zasa nás budú chcieť ošmiknúť. Odtiaľ taxikom na letisko a potom cez Nemecko na Slovensko. Milujem lode, bože, to je jedna vec, ktorú ja milujem. Vlaky a lode. Vidíte, som v tomto po otcovi, pretože on bol námorník 15 rokov na Dunajplavbe. Vy sa asi smejete na tom, keď poviem, že toto je super, že to vyzerá ako lietadlo, lebo vy ste zvyknutí. Ale my s tým, že žijeme v LA tak dlho, my v živote na takéto hromadné turistické veci nechodíme. Takže pre nás to je úplná rarita, že takto sa sedí kdesi. Na veľkej lodi, my sme to vôbec nezažili, že Dežo, nikdy predtým. No. A tunak majú bar, nejaké chrumky, kávu, malinovku, ja viem, čo tam všetko predávajú. Tak to máte okienka. Jak ponorce. A je to super.
Ideme skúsiť také italianské pivo. Za celý čas, čo sme tu boli, som si dala jednu sangriu, jedno taký nejaký aperitivo, čo to bolo. A troška som šampanského len tak popíjala počas svadby, lebo tam som nechcela piť určite, lebo som musela mať ten príhovor, no. Ináč, dopadol dobre, veľmi veľa ľudí prišlo ku mne mi akože poďakovať a zablahoželať a také veci, že som mala úplne úžasný príhovor. A nestihla som v ňom všetko povedať, čo som chcela, lebo za každým, keď som sa pozerala na Raquel, tak ona mala hlavu dole, pretože ona není emocionálna moc, ale tentokrát bola. A cítila som proste tie emócie, takže som to troška skrátila. Nepovedala som všetko, ale bola som jediná, čo som to vlastne hovorila bez papiera, z hlavy a fakt veľa ľudí prišlo ku mne aj na druhý deň. Aj Raquel ľudia vraveli, aj jemu, že je úplne úžasný príhovor. Tak ma to potešilo, že to ocenili. A to sa mi páči hodne na ľuďoch, hlavne Američanov, že oni, keď plačete aj počas takýchto vecí, oni to veľmi ocenia. Oni ocenia, že tie emócie sa nebojíte ukázať a moc vám fandia. What's your name? Peter. Peter, where are you from? Nepal, yeah. Sranda, sme teraz v taxíku, ideme na stanicu a tento šofér tu nám hovorí, že odkiaľ sme. A Deža povedal, že sme z Československa akože a že bývame v Los Angeles, že bývame v Amerike. A on povedal, že Američania platia dobre, Američania, alebo ja som sa snažila zjednať cenu samozrejme. A on že, aha, preto si taká lacná, lebo si Slovenka, pretože Američania sú vždycky dobrí a vždycky dobre platia, ale východná Európa je disaster, akože to je úplne katastrofa, že nechcú platiť, že sú lacní, žiadny tringelt. Tak som mu povedala, že ja tým, keď cestujem, že keď niečo potrebujem, že som Američanka, ale keď mám platiť, že som Slovenka. Tak sme sa to na tom smiali teraz. Takže taký odkaz, aby ste troška priplatili ten tringelt, tak som povedala, že vám to poviem, no, ale nechám to na vás, dobre? Takže taxikár sa nás snažil pekne ošmiknúť. Sa nečudujem, že mu Slováci nechcú platiť, pretože Slováci sú chytrí. A on si tam na ten tachometer nahodil ten kúsok vlastne, čo je z prístavu na letisko. Nejakých to bolo 62 eur. Ten prvý taxikár, keď sme išli odtiaľto tam, na tachometri mal 28, ale chcel 40, že aj s tringeltom, čo už bolo dosť. Ale tento chcel, že 62 a v podstate je vidieť, že on to naskladá na ten tachometr také vysoké, aby keď si napríklad cudzinec a nevieš, tak proste to neriešiš, vidíš, koľko to je na tachometri a toľko mu dáš plus tringelt. Takže niekto, kto není skúsený, by mu možno dal nejakých 70 eur. Ale my sme proste videli, čo on robí. Videli sme, že aj zachádza si cez mesto, keď sme mu jasne povedali, že cez mesto nechceme ísť. On sa pýtal. A potom tým pádom, keď sme vystúpili a sme sa pýtali, teda koľko mu dlžíme, videl, že proste nejdeme podľa tachometra, tak povedal, že nech mu dáme 50. A ja hovorím, že to je stále veľa, veď 28 je normálne sadzva, plus tringelt by mohlo byť nejakých 30, hej. A už 40, že sme dali, bolo dosť k tomu prvému. Tak sme mu dali 40, lebo Deža hovorí 40, OK, a že to máš akože aj tak dosť. A ja som ho tak chytila potom za to rameno a mu hovorím, že buď férový, pretože on sa potom sťažuje na východoeurópanov, že mu nechceme platiť, ale pritom my mu nechceme platiť, lebo on sa snaží s prepáčením odpáť, hej. A to není fér, lebo už ten prvý, hovorím, bol predražený, lebo tak ďaleko to vôbec nie je z toho letiska. Ale tento nielen, že si dal vysokú sadzbu, ale takisto ešte na schvál zachádzal, aby mu to viac tam na ten tachometer naskákalo. Díky, lásko. No, takže dajte si pozor, tie taxíky, uistite sa, presnú cenu nech vám dajú, keby ste išli na to Capri a z letiska berete. Jo, ide odtiaľto aj normálne autobus, ktorý je určite nejaký lacný, takže ak ste na nejakom úzkom, alebo ako sa to povie, malom rozpočte, tak asi je lepšie zobrať nejaký autobus tu na z letiska. Ale ak berete taxík, dajte si fakt pozor na to, aby vám neúčtovali zbytočne veľa.
Taky to tam přišlo na pět. Pak hore dole. Ano. Tady si ten materiál. Taky to jsme kupili božovej mamče. Mojí mamče, kamče. Mojí mamče, kamče. Kamča, krása, a i s náuškama. Kočka. Bude kočka v Chorvátsku, nekup to. No a jeho sekre jsme kupili. Katce mojí. Jeho sekre jsme kupili takéto. Taky to krásný kapto. A taky si náušku. Ona má rada modru, takže jej to pasuje. Ano. Já jsem zvědavá, či moja mamka oblečí tento zlý, lebo to by v životě nič také na sebe nemá. Tak mi pošli palce.